Dobrý deň, vítajte v Malom Šariši, len 4 km od mesta Prešov. Dnes mám pre vás pripravenú modernú novú stavbu rodinného domu, ktorú si môžete dokončiť podľa vlastných predstav, vďaka čomu sa v nej budete cítiť ako v raji. Chcete vedieť viac? Tak ideme na to. Dom sa predáva aj čiastočne zariadený a tento priestor, v ktorom budete tráviť najviac času, má bohatých 27 m2 a je z neho výstup na terasu so záhradou. Celková podlahová plocha domu je 167 m2 a dispozične ide o 5-izbový dom s 2 kúpeľňami a 2 šatníkmi. Na pozemku o výmere 985 m2 je mnoho miesta. Zaparkujete tu niekoľko osobných aut, nájdete tu hojdačku pre deti, užijete si čas v bazéne. A na tejto terase privítate priateľov či rodinu. Aj to sú dôvody, pre ktoré si túto nehnuteľnosť určite zamilujete. To je paráda, čo? Presne tak. Pokoj, pohoda, oddych. Malý Šariš je skvelé miesto pre život. Škôlka, MHD zastávka, potraviny, obchody, bar, futbalové ihrisko. Radosť vám spraví aj fakt, že ste len 4 km od mesta Prešov. Ako už bolo povedané, pokoj, pohoda, oddych. Pokiaľ chcete bývať na dedine a pritom blízko Prešova, tak mi zavolajte a podrobnosti preberieme na obhliadke.